Čo sa týka remesiel na vysokej úrovni, týka sa to teda aj týchto remesiel drevospracujúcich. Už v minulosti najmä v mestách vznikali cechy, kde sa títo remeselníci združovali jednak do samostatných cechov alebo aj do takých spoločných, ako napríklad už v 18. storočí pôsobil v Rimavskej Sobote cech tesárov a mlynárov, alebo cech kolárov a kováčov, tesárov, debnárov a stolárov a podobne. Kedy je teda to otvorenie? Otvorenie výstavy sa bude konať o 15. hodine, teda popoludní, a výstava bude sprístupnená od dnes, teda od 20. októbra až do 31. marca 2023. Vie to osloviť aj tú mladú generáciu, alebo skôr je to zamerané pre tých skôr narodených? Cieľom tejto výstavy chcete predstaviť tie drevospracujúce remesla aj tým mladším návštevníkom. Budú tam prezentované remesla ako napríklad tesárstvo, debnárstvo, stolárstvo, ale aj výroba z prútia. Čiže budú tam jednak zbierkové predmety, hotové výrobky, ale aj náradie, ktoré sa pri týchto jednotlivých remeslách používalo. Čiže myslím si, že tí starší si pripomenú niečo, čo už poznajú, a pre tých mladších to bude zase také priblíženie toho, aké remeslá v minulosti teda boli v regióne rozšírené. Pozvánka na príjemné chvíle. Rádio Regina, váš najbližší svet. Letela by som tak ako mraky, letela, no nemám za kým. Netuším, za kým by som letela, chlapov je málo a mrakov priveľa. Pozerám hore, hľadím na mraky, čakám na vietor a na zázraky. Mraky na nebi, kam si lietajú, letia na sever alebo na juh. A tak len sedím, pozerám na ne, prázdne srdce, prázdne sú dlane. Hľadím na mraky, chcem s nimi letieť, niekoho nájsť v tom šírom svete. Letela by som ako mraky, letela, no nemám za kým. Do ďaleka by som letela, veď nechcem predsa tak veľa. Letela by som tak ako mraky a neskákala tu cez mláky. Svet hore mi krajší zdal sa mi s otvorenými krídlami. A tak len sedím, pozerám na ne, prázdne srdce, prázdne sú dlane. Hľadím na mraky, chcem s nimi letieť, niekoho nájsť v tom šírom svete. Niekto tam hore bez slov, šťastnú by ma na zem zniesol. Letela by som ako mraky, veď žiaden nie je rovnaký. Raz sa mi to určite podarí a moja hviezda zažiari. A tak len sedím, pozerám na ne, prázdne srdce, prázdne sú dlane. Hľadím na mraky, chcem s nimi letieť, niekoho nájsť v tom šírom svete. Niekoho nájsť V tom šírom svete. Niekoho nájsť, niekoho nájsť. Rádio Regina ponúka. Žilina. Dôležitý dopravný úzol, kultúrne centrum i mesto vysokoškolákov. Žilinčanov trápi najmä zlá dopravná situácia, ku ktorej prispieva aj nedostavaná diaľnica do Košíc. Diskutovanými témami sú tiež parkovanie na sídliskách, vizuálny smog a mestské nájomné byty. Kto má ambíciu tieto problémy vyriešiť? Počúvajte diskusiu s kandidátmi na primátora Žiliny dnes po 13:00. Magazín Rádia Regina. Štvorlist.